Takže nachádzame sa na území Národnej prírodnej rezervácie Parížske močiare v katastri obce Nová Vieska. Ako vidno, všetká prívalová voda, ktorá prišla z Dubníka, z Kolty, všetka preteká cez už spevnenú hrádzu. Hrádza bola spevnená pracovníkmi vodohospodárskeho podniku navozením a udusaním makadamu. Obyvatelia to tu v spolupráci s dobrovoľníkmi zasypali, vlastne zavozili pieskovými vreciami. Ale ako vidno, 5 metrov odo mňa preteká ponad vrecia voda a takých 20 metrov odo mňa je tiež jedno miesto, kde voda presakuje. Všetka táto voda chádza ku okraju obce Nová Vieska. Nestíha proste odtekať vytvorenými kanálmi v prírodnej rezervácii Parížske močiare ani vonkajším obtokovým kanálom, ani vnútorným. Je to veľké riziko podľa mňa. A to je asi tak všetko teraz tadeto.